V našom obchodnom centre Logaricio nájdu milovníci voľnočasového, športového a outdoorového oblečenia to pravé pre seba v predajni značky Nordblank. Tá kladie dôraz na kvalitný materiál, funkčnosť, dizajn a vyváženú cenu. Svoje obľúbené produkty v predajni Nordblank nájdu predovšetkým tí zákazníci, ktorí preferujú atraktívny súčasný dizajn a vysokú funkčnosť. Produkty svojim spracovaním ponúkajú používateľovi vysoký komfort a do veľkej miery tak skvalitňujú jeho športové a voľnočasové aktivity. Nordblank ako dizajnovo výrazná značka postupne získava obľubu u každého, kto miluje prírodu, farebnú rozmanitosť a vníma spojenie s prírodou ako priestor k vyjadreniu pocitov a myšlienok. Nordblank je tou správnou voľbou pre toho, kto hľadá verného spoločníka na svoje cesty.